My sme si vypočuli pred pár týždňami od pána primátora termín 31.7, kde sa nestihol, takže to, čo garantoval vo všetkých médiách, že všetko sa stihne, to pravda nebola, takže zavádzal, klamal, to už neviem. Na dnešnú situáciu neboli ste vyskúšaní, aby to bolo verejné. Dnes len za zatvorenými dverami vraj sa nezúčastníte. Dôvod? Nezúčastníme sa, dôvod je úplne jednoduchý. My sme chceli verejné stretnutie, o ktoré som aj priamo žiadal na zastupiteľstve pána primátora. Povedal, že urobí preto všetko, čo sa dá. A my momentálne už, nie že momentálne, my jasne dávame najavo, že našim jediným partnerom je pán primátor. A to znamená, primátor má byť ten, ktorý informuje, ktorý sa zodpovedá a ktorý slúži ľuďom. Ak pán primátor podpíše zmluvu, ktorú by my, keď sme to zvážili, by sme nikdy nepodpísali, tak táto zmluva není tá, ktorá slúži ľuďom a ktorá chráni záujmy Košíc. Takže toto je to podstatné, že pán primátor jednoducho nie je tu, nevidno ho a snaží sa zbaviť zodpovednosti za to, čo sa v meste deje. Prečo ste chceli, aby to bolo verejné stretnutie? Na verejnom stretnutí, ktoré je úplne najideálnejšie, je naše mestské zastupiteľstvo. Na verejnom stretnutí môžeme si pozvať našich odborníkov z magistrátu, sú tam šikovní, vzdelaní ľudia, ktorí môžu takisto prispieť do diskusie. Môžu tam byť všetky politické strany, to znamená nejaké politikárčenie určite tam možno nie je. Už aj tá výzva bola taká, že áno, my sme partneri primátora a primátor je partner jednej stavebnej firmy, ktorá má podpísanú zmluvu. To znamená, tam treba prizvať a tam môžeme s nimi jednať. Jedine na zastupiteľstve môžeme naozaj riešiť veci tak, že aj ostane zápis z toho a že všetky médiá, nielen vybrané médiá, sa toho zúčastniť môžu. Samozrejme, najpodstatnejšia vec je občania. Dnes sme nenašli absolútne možnosť, kde tí občania môžu prísť a vidieť tú realitu a nie skreslené veci, ktoré v médiách môžu nastať. Super, absolútne stačí, vyčerpávajúce.